Cífery bol štvorňový florbalový letný kemp pre deti a mládež pod záštitou novovzniknutého klubu Florbal Academy Trnava. Tento kemp je pilotný a vzhľadom k týmto všetkým opatreniam a situácia, ktorá sa vo svete nachádza, tak sme sa rozhodli, že to bude formou jednodňových, ale teda na dennej báze. Že ráno sa zaregistrujú deti, prídu, otrenujeme si dva tréningy v hale, dva tréningy vonku, obed all around 10 a večer odchádzajú domov s tým, že potom ráno opäť nabiehame na ten tréningový proces. V kempe učia deti lepšej individuálnej technike, dynamike, zručnosti útočníkov, brániacich hráčov, ako aj koordinácii brankárov. Samotní účastníci si letný kemp a ľudský prístup trénerov veľmi pochvaľujú. Najviac sa mi páči to, že sme tu ako kolektív a hlavne to, že sa učíme zlepšovať si techniku, hlavne tú strelbu, ktorá mi nešla, a sú tu skvelí tréneri. Tak viem, že dobrý, sa mi páči na tom, že viem sa tu niečo zlepšiť. Je tu aj napríklad tréner brankárov, on mi pomôže veľakrát, vie mi poradiť. Aj tréneri vie mi hovoriť, čo robím zle a takto. Vo Florbal Academy Trnava sa chcú prioritne venovať mládeži. O tento šport je v poslednom období veľký záujem, preto plánujú hrávať aj ligové zápasy. V posledných rokoch evidujeme určite veľký náraz a záujem o tie deti, teda tie deti, o tie tréningy florbalové, zápasy či ligové alebo len také priateľské. Určite sa tento klub založil s tým zámerom, že chceme hrať ligové zápasy pod záštitou Zväzu slovenského florbalu. Klub stále hľadá nových členov a prihlásiť sa môžu všetky deti od 6 do 15 rokov.